Regeneratívne poľnohospodárstvo je odpoveď na mnohé otázky, ktoré máme vo vzťahu k pôde. A tým myslím, že pri zmysluplnej ekonomike dokáže pomáhať pôde v jej vodozádržnosti, v schopnosti zadržiavať uhlík cez zvýšenie množstva maličkých tvorov, ktoré v nej žijú a pracujú pre nás. V regeneratívnom poľnohospodárstve ide o to, aby sa zachovala alebo pokiaľ možno ešte zlepšila kvalita pôdy, aby sa zregenerovala. A agrolesníctvo je súčasťou regeneratívneho poľnohospodárstva. V agrolesníctve hovoríme o vzájomnej kombinácii pestovania drevín a poľných plodín v jednom čase na jednom mieste. Môže to byť kombinácia aj živočíšnej výroby a drevín alebo rastlinnej výroby a pestovanie drevín. Hlavnými princípmi regeneratívneho poľnohospodárstva a jedným z najhlavnejších princípov je nezasahovanie do pôdy a nespracovanie pôdy hlavne hlbokou orbou. Ideálne je nezasahovať do pôdy vôbec, aby sme ho nespracovali. Na tento účel sa používajú no-till sejačky na priamy výsev, alebo teda bezorebné sejačky po slovensky, ktoré zasejú aj do pozberových zvyškov alebo medziplodiny, ktorá sa používa takisto ako jeden z hlavných princípov regeneratívneho poľnohospodárstva, čiže po hlavnej plodine sa vysievajú medziplodiny alebo aj pôdopokrývne plodiny a zmysel je v tom, že počas celého roka je pôda zakrytá, čiže nie je obnažená, alebo tak ako bežne vidíme v poľnohospodárskej praxi, že sa zorie a od jesene do jary je pôda úplne odkrytá, pričom trpia hlavne tie pôdne mikroorganizmy, ktoré zabezpečujú úrodnosť tejto pôdy. Hlavné aktivity, ktoré sú zastrešené pod názvom Pre pôdu. Práve dnes sme založili platformu pre pôdu, ktorá je vzdelávacím a zdieľacím pristávacím portálom pre tieto aktivity. U nás má webovú stránku a má fyzické podujatia v teréne, na poliach, stretnutia s ľuďmi. A druhá vec, ktorú robíme, je, že sme založili laboratórium agrolesnického systému a zároveň tu je k dispozícii bezorebná sejačka malých rozmerov, ktorú radi zapožičiame na miesta, kde si to tiež budú chcieť vyskúšať.